Volá sa Liver King, ale kedysi to bol len obyčajný chlap menom Brian Johnson. Nikto ho nepoznal, nikto o ňom nehovoril. A dnes? Dnes je jeho tvár symbolom jedného z najväčších internetových klamstiev modernej fitness scény. No než začneme ukazovať prstom, vráťme sa na úplný začiatok. Predtým, než sa stal virálnym fenoménom, Brian žil relatívne pokojný život. Podnikal, mal rodinu, bol fanúšikom tréningu a zdravého životného štýlu. Ale v istom bode pocítil, že to nestačí, že chce viac. Nielen pre seba, ale najmä pre svojich synov, ktorých údajne nechcel vychovávať v modernom, zmäkčilom svete. A tak sa zrodila myšlienka, projekt Persona Liver King z mesa na kosť, z betónovej garáže do miliónových sledovaní. Začal sa prezentovať ako muž, ktorý sa vrátil k prapôvodnému spôsobu života. Žiadne pohodlie, žiadne kompromisy, len syrová pečeň, kostná dreň, ľadové kúpele, bosé nohy a ranné slnko. Hovoril o 9 zásadách, takzvaných ancestral tenants, ako spánok, pohyb, boj, slnko, spojenie so zemou či konzumácia orgánov. A prezentoval sa ako dôkaz toho, že ak tieto princípy budeš nasledovať, tvoje telo aj myseľ sa radikálne zmenia. Problém? Nikto predtým nič také nevidel. A tak ľudia klikali, sledovali, zdieľali, bol to šok. Muž s bradou, ktorý bežal po lese so 150-kilovým batohom. Človek, ktorý surovú pečeň jedol ako čipsy. Ktorý vytlačil 90 kg na incline bench press. S ťavou pečeňou v ústach. To nebola obyčajná fitness rutina. To bol kult. A kult potrebuje vodcu. Liver King sa ním stal. Jeho Instagram rástol raketovo, jeho TikTok vybuchol, YouTube sa plnil výzvami. A čo je dôležité, tvrdil, že je natý. Že nikdy neužil žiadne steroidy, žiadny testosterón, žiadne látky spod pultu. Len pečeň. Dých, slnečné lúče a železná disciplína. A ľudia tomu chceli veriť. Pretože kto by nechcel jednoduché riešenie? Svet fitness je plný ťažkých odpovedí. Roky driny, makania, odpierania si. A zrazu tu je niekto, kto vraví zabudni na proteín, choď si zabehať do blata, ožer sa hovädzou pečeňou a budeš vyzerať ako ja. Pre niekoho motivácia. Pre iného absolútny nezmysel. Ale práve v tom bol Liver King geniálny. Bol extrémny. A extrémy sú dnes virálne. Zarábal milióny. Jeho značka doplnkov výživy Ancestral Supplements sa predávala po celom svete. Jeho podcasty a rozhovory lámali rekordy. Mal postavu, ktorú mu závideli aj profesionálni športovci. A vždy, keď sa ho niekto opýtal, užívaš steroidy? Odpovedal rázne a sebaisto, nikdy. Som 100% naturál. Ale niečo nesedelo. Kulturisti, lekári, odborníci na hormóny, všetci sa zhodovali. Takéto telo, takáto tvrdosť, takáto hustota svalstva, to sa bez chemie jednoducho nedá. Fanúšikovia si začali klásť otázky. Objavovali sa paródie, reakcie, videá, kde ľudia analyzovali každý milimeter jeho tela. A napriek všetkému, on si stál za svojím. Až do chvíle, keď pravda explodovala, v roku 2022 unikli e-maily, interná komunikácia s trénerom s detailmi o tom, čo všetko berie. Rôzne druhy testosterónu, rôzne varianty rastového hormónu, mesačné náklady vyše $11,000. Zoznam látok, ktoré by aj skúseným užívateľom zdvihli obočie. A zrazu bolo po všetkom. Bola to bomba. Nielen pre jeho fanúšikov, ale pre celý fitness internet. Liver King, ten, kto tvrdil, že je zosobnením naturálnej cesty, bol len ďalší produkt výpočtov, injekcií a marketingu. A zatiaľ, čo niektorí mu to nikdy neverili, mnohí ostali v šoku. Pretože niečo iné je tušiť a niečo iné je vedieť. Na jeho ospravedlnenie svet dlho nečakal. Prišlo video, pokorný tón, stiahnuté obočie, pokusy o úprimnosť. Povedal, že to urobil kvôli ľuďom. Kvôli tým, čo sa cítia slabo. Kvôli tým, čo stratili nádej. Že chcel byť inšpiráciou, aj keby za tým bolo klamstvo. A že ho to mrzí. Otázka však visela vo vzduchu. Skutočne to ľutoval? Alebo ho len odhalili príliš skoro? Táto prvá časť príbehu Liver Kinga nie je o tom, čo je správne. Ani o tom, kto mal pravdu. Je o tom, ako ďaleko sme ochotní zájsť pre pozornosť. Ako veľmi túžime veriť v zázraky.
A čo sa stane, keď sa ukáže, že ikona, ktorú sme si postavili, bola len dobre vyrezaná maska. Pravda bola vonku. Liver King, symbol návratu k prapôvodnému životu, bol len ďalšou bublinou nafúknutou testosterónom a rastovým hormónom. No týmto príbeh neskončil. V skutočnosti sa práve začínal najzaujímavejší zápas, boj o dôveru a možno aj o vlastný odkaz. Reakcie boli okamžité. Niektorí muži, ktorí mu mesiace verili, sa cítili podvedení. Iní zas tvrdili, že to bolo jasné už dávno. Fitness youtuberi si podávali jeho priznanie v každom druhom videu. Greg Doucette, More Plates, More Dates, Derek z MD. Všetci si prišli na svoje. A čím viac sa prípad rozoberal, tým viac to vyzeralo ako chladný marketingový kalkul. Priznanie vo chvíli, keď to už nešlo zakryť. Ospravedlnenie, ktoré skôr chránilo značku než ľudí. Ale nie každý ho úplne zavrhol. Časť publika v ňom stále videla motiváciu. Tvrdili, že áno, klamal, ale tréning, disciplína a vôľa sú stále skutočné. A že nikoho nenútil ho slepo následovať. Jednoducho bol len extrém. A extrémy inšpirujú a aj odpudzujú. Liver King to vedel. A tak nenechal svoj profil spadnúť do zabudnutia. Pokračoval v tvorbe obsahu. Pečeň, dreň, tréningy v daždi. Rovnaký štýl, rovnaký hlas, rovnaký rituál. Rozdiel bol len v tom, že už nehovoril som natural. Priznal farbu a dúfal, že ľudia nezabudnú. Čo je zaujímavé, jeho doplnky sa naďalej predávajú. YouTube kanál žije. Nové rozhovory, nové výzvy, nové produkty. A hoci zlatý lesk sa stratil, značka prežila. A v tom je možno tá najväčšia irónia. Aj keď sa zrútil mýtus, postava Liver Kinga žije ďalej. Táto druhá kapitola nehovorí o páde. Hovorí o tom, čo sa stane, keď odhalíš pravdu v čase, keď ťa sledujú milióny. Je to test dôvery, test lojality. A najmä test toho, čo vlastne v ľuďoch hľadáme. Skutočnosť, alebo len dobre zabalený príbeh? Tretia kapitola tohto príbehu nie je o tom, či je Liver King hrdina alebo klamár. Nie je o tom, kto mal pravdu a kto sa nechal nachytať. Je o tom, čo nám celá táto aféra ukázala. O tom, ako silná môže byť túžba veriť a ako ľahko sa v dobe vizuálov a sociálnych sietí vytvára ikona nie na základe pravdy, ale na základe dojmu. Liver King je dnes viac než len postava s bradou a hrudníkom ako pancier. Je to značka. Jeho produkty sa stále predávajú, jeho meno stále rezonuje a jeho obsah stále získava pozornosť. A to je dôkaz, že v digitálnom svete prežije ten, kto zanechá silný otlačok, nech je akokoľvek kontroverzný. Ale otázka znie, prečo to celé fungovalo? Pretože ľudia nechceli len tipy na tréning. Chceli niečo, čo ich vytrhne z bežného dňa. Chceli niečo surové, extrémne, nekompromisné. A Liver King im to dal. Svaly, ktoré vyzerali ako zo starovekého eposu. Rituály, ktoré vyvolávali rešpekt aj smiech. A filozofiu, ktorá znela jednoducho. Vráť sa ku koreňom a budeš silný ako nikdy predtým. No práve v tej jednoduchosti bol ukrytý problém. Realita je zložitejšia. Budovanie tela trvá roky. Vyžaduje vedomosti, trpezlivosť, genetiku a áno, často aj obete, ktoré nie sú viditeľné na kamere. A keď niekto ukáže výsledok bez kontextu, vytvára ilúziu. Ilúziu, ktorá môže motivovať, ale aj klamať. Preto je Liver Kingov príbeh taký silný, lebo v sebe nesie viac vrstiev. Je to mix disciplíny a manipulácie. Skutočného výkonu a falošnej legendy. Ukazuje nám, že nie každý, kto kričí pravda, ju aj skutočne žije. A zároveň nám kladie otázku. Chceme naozaj počuť pravdu, alebo len to, čo nás baví? Napriek všetkému existuje niečo, čo mu nemožno uprieť. Vytvoril silný pohyb. Inšpiroval tisíce ľudí, aby sa zamysleli nad svojim životným štýlom. Začali sa hýbať, viac spať, jesť kvalitnejšie. Aj keď cesta, ktorou to dosiahol, bola klzká, výsledok sa nedá úplne znegovať. Možno práve preto je Liver King stále tu. Možno preto jeho kanál žije ďalej, lebo je odrazom doby. Doby, kde sa skutočnosť mieša so show, kde marketing poráža fakty a kde sa úspech často nemeria pravdou, ale dosahom. Ale čo s tým? Odpoveď musíš nájsť ty sám.
Je Liver King len ďalší influencer, ktorý oklamal svet alebo zrkadlo, v ktorom vidíme vlastné túžby, extrémy a potrebu veriť, že existuje jednoduchá cesta? Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, prihlásiť sa na odber a napísať mi do komentárov. Čo si o Liver Kingovi myslíš ty? Je to len show, alebo v tom vidíš niečo hlbšie?